Царю небесний, утіши те, душе істини, і жити, я сповняю і сокровище благі, і жизні подателю, прийди і все висямні, і очистини, всякі яскверні, і спасі Боже душі наша. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віком. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Молитвами святых Отец наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Амінь. No, dnes máme taký kratučký výrok od svätého Jana Kronstadtského, ale veľmi dôležitý. Choď vždycky pred Bohom ako pred tvárou Otca. Chodiť pred Bohom znamená v biblickom jazyku robiť všetko s Bohom. Stať pred Bohom znamená modliť sa k Bohu. A chodiť pred Bohom znamená všetko robiť s Bohom. To chodenie je symbolom práce, činnosti a statie je obrazom modlitby. Čiže choďte vždycky pred Bohom ako pred tvárou Otca najlepšieho, všemohúceho, ktorý nás rýchlo vypočuje, vždy je pripravený splniť dobre správne želania a prosby nášho srdca. Takže tak vždycky žijeme s Bohom spravodlivo a Boh splní naše prosby, naše modlitby. No, vedeme na životopis dnešného svätého. Kto vie, koho pamiatku dneska slavíme? Lukáš. Lukáš, áno. Aký? Pamätáte si niekto? Elácky. Aký to je Elácky? Elada. Čo je to Elada? Grécko. Grécko, takže. Lukáš grécky. Lukáš grécky, áno. Ešte aký svätý sme dneska mali? Episkop Parfení. Parfení, výborne. Slovo Parfení pre zaujímavosť znamená panenský. A Parfení je panna a Parfenos je panis, aj panenský človek. No. Nedeľa blúdneho syna. Je nedeľa blúdneho syna, výborne. Ešte si pamätáte nejakých svätých? Ešte. Ale to už na utrení bolo, no? Aha, no, som nebol na utrení, ale viem, že by mi dneska malo byť Dorotea, sveta Dorotea. Nemám takéto nič, nie. Ani Fausta, alebo jaká? Ani to nie. Nie to čo, to dneska jakého potom? Som si pomenul na datum? Možno, hej. Jakého je dnes? Po starom 7. plnom 20. 20. No ja som 19. asi kúkala, táto za to. Pozrieme no. sa včera. No. Áno, včera bolo Dorotej, no, vidíte? Áno. No, dobre. No, takže tak, potom som ja pomenila sa doma. Dnes neviem, aký deň. Takže dneska bol ešte 1003 mučeníkov nikomidijských. Pri nejakej príležitosti nečítal som o nich. 1003 ľudí umučili za Krista. A potom ešte si ešte na mučeníkov Alexandra a Alexeja. No, dnes si povieme o svätom tom Lukovi, Lukášovi Elackom. Pochádzal z gréckej dediny, ktorá sa volala Kastoria. Bol synom chudobných roľníkov a od detstva bol zvyknutý pracovať na poli a pásť ovce. Ešte ako vždycky sa opýtam, čo nakoniec, akú službu chcem ti robiť podľa oblečenia? Mni? Mni, výborne, mni. A ten najvrchnejší odev sa volá mantia, hej, mnista. No, čiže v detstve pásol ovce a pracoval na poli. Vedel byť veľmi skromný v jedle. Veľmi dlho vydržal bez jedla. Jedlo, ktoré dostal od rodičov a oblečenie, veľmi často porozdával. Raz sa dokonca, častokrát dostal od rodičov krik. Oni mu dali jesť aj obliec a on to porozdával. Raz dokonca dostal semienka, s ktorými mal zasiať, ktoré mal zasiať na poli. On ešte aj tie semienka porozdával chudobným a zostalo mu len trošku. Ale s Božou pomocou z tých trošku nakoniec bola dvojnásobná úroda. Takže Boh mu požehnal a neurobil škodu rodičom. Keďže bol veľmi, teda ako vidíme, aj veľmi zdržanlivý, aj veľmi milosrdný k ľuďom, aj veľmi modlitevný človek, raz ho mamka dokonca pri modlitbe videla vznášať sa vo vzduchu.
U svätých sa to občas stávalo, že chodili po vode, znašali sa vo vzduchu a podobné veci, čo oni väčšinou ani nevnímali, ani nechceli. Jednoducho boli takí oduchovnení, že pre nich už prírodné zákony prestávali platiť, ale to nebol ich cieľ vôbec. Oni najradšej ani boli, keď to nebolo, pretože zbytočne to vzbudzovalo pozornosť u ľudí a oni tomu sa netešili. Lebo keby radšej sa ľudia si všimali treba z nejaké slovo evanjelia, ktoré im povedia a podobne, to je bolo dobre. Ale žasnúť nad tým, že sa on znašlo vzduchu, to nikomu nič nedá. Čiže boli z toho takí trošku vyrušovaní. No. Otec po istom čase zomrel a on tajne odišiel od mami do Aten, kde prijal prvý stupeň mníštva, ktorý Rusi nazývajú inočestu. No, lenže takéto veci sa nemajú robiť. V mníštve platí zásada, že do mníštva má človek odísť iba vtedy, ak nemá nikoho priamo na starosti. To znamená, ak treba dochovať matku alebo otca, má najprv ich doopatrovať, až potom odísť. Alebo keď má ešte nedospelé deti, tak musí počkať, kým vyrastú, až tak môže ísť do monastieru. No a on ušiel do Aten, tam prijal ten prvý stupeň mníštva, ale mamka sa za ňoho veľmi silno modlila a Boh urobil tak, že ho zázračným spôsobom preniesol domov. On sa zrazu ocitol doma. Ona proste ho vymodlila, že je doma. On sa potom venoval mamke 4 mesiace, proste ju utešil, postaral sa o ňu, nejako ju uprosil, aby mu dala požehnanie. Ona nakoniec po tých 4 mesiacoch súhlasila, že no dobre, choď, máš moje blahoslovenie. Ja tak sa dohodli. Čiže keby sa bol dohodol hneď, by to bolo lepšie. A nie tak, že uísť, hej, to nebolo dobre. No, takže mamka ho vymodlila, on sa vrátil a po 4 mesiacoch potom odišiel opäť naspäť, aby slúžil Bohu. Prvým jeho miestom služenia bola hora, ktorá sa volala Janova hora. Tam prijal druhý stupeň mníštva, už ako riadny mních, v chráme svätého Kozmu a Damiana. Po 7 rokoch prebývania na tejto hore, v modlitbe a v pôste, od Boha dostal dar prozorlivosti, to znamená poznal, videl do duše ľudí, čo kto si myslí, čo kto urobil, čo kto ide urobiť a podobne. No v tom období, bolo to 10. storočie, začali útoky Bulharov na Grécko. Bulhári s Grékmi častokrát mali medzi sebou také všelijaké konflikty. Väčšinou to bolo obojstranné. Nebudeme nikoho teraz nejako zveličovať, že je lepší a ten druhý je horší. Oni na seba tak medzi sebou mali také rôzne konflikty. No a vtedy práve na nich zaútočili Bulhári, na tých Grékov, a on sa pre istotu presťahoval, aby ho nezabili, lebo žil sám a taký sám človek niekde na hore je úplne bezbranný, tak odišiel žiť do Korintu, na juh Grécka, ďaleko od Bulharska, že by tam mal pokoj. Tam žil 10 rokov v tom Korinte u jedného starca, ktorému bol poslušný, a keď tento zomrel, tak sa on vrátil naspäť na tú Janovú horu. A tam za ním začalo chodiť veľa ľudí a to bol taký druhý problém, pretože ich bolo až priveľa. My si radi poslúžia, aj všetko robia pre ľudí, ale už keď tých ľudí je stovky denne a strašne veľa a vždy a vždy a vždy, tak oni trošku vždy musia odísť ďalej a ďalej, aby to bolo také nejaké primerané, ten počet ľudí. No a tak aj on odišiel na miesto, ktoré sa volalo Kalavia. Tam však zase prišiel iný útok, a to od Arabov. Arabi zase z inej strany začali útočiť na Grékov a tak sa on z tej Kalavie o 3 roky potom presťahoval na pustý ostrov, na opustený ostrov, ktorý sa volal Antil. A na tomto ostrove potom ďalej slúžil Bohu. Nakoniec skončil na ešte jednom mieste, ktoré sa volalo Sotirie, to znamená spasenie, a tam založil monastier a chrám svätej Barbory. V tomto chráme žil do konca svojho života, vyprosoval ľuďom uzdravenia,
V jeho modlitbami sa diali mnohé zázraky a 3 mesiace pred svojou smrťou už cítil, že sa blíži jeho smrť a intenzívne sa na tento odchod do večnosti pripravoval. Je taký 3-mesačná intenzívna príprava bola na smrť. Keď sa ho opýtali, že kde ho majú pochovať, povedal, aby ho hodili zvieratám. Keď ho potom uprosili, že to sa nedá, akože on ho chápu, ale oni to urobiť nemôžu, tak povedal, no dobre, tak tu, kde som, niekde ma tu zahrabte. Hej, že kde tam proste mal tu ten domček svoj, tak povedal, tu niekde vedľa ma zakopte. No a posledné jeho slova boli, do tvojich rúk, Bože, odovzdávam svoju dušu. Bolo to 7. februára, dneska je podľa cirkevného kalendára 7. februára, v roku 946. Na mieste jeho zosnutia postavili neskôr chrám, kde boli uložené jeho ostatky, z ktorých vytekalo miro. V životopise sa píše v minulom čase, čiže asi už nevyteká, bolo to v minulosti. Dobre, takže toľko o dnešnom svetom. No a teraz príbeh pre deti. Kto si pamätá, o čom bolo minulé? Teta urodovala do toho Mikolaja. Áno, ako sa volala, ja si nepamätám. A potom aj babka sa mi vidia. Babka bola Viktória, áno. Viktória. Orodovala, aby Alisa súhlasila, pretože jej hovorili, že zradiť pravoslavie neznamená zradiť kresťanstvo, pretože pravoslavie je v poriadku, že tak babka ju proste pozbudila. No, dnes si prečítame ďalej. No a dnes bude, sa to volá, kapitola sa volá Soveršilos. Hej, čiže stalo sa. Nakoniec sa to rozuzlilo, hej, všetko sa bolo dokonané. Predivný a nezabudnutelný deň v mojom živote. O 2 dní neskôr si zapísal carovič Nikolaj 8. apríla do svojho denníka. Je to deň mojho tu sa píše pomolúvka. Chce by sme to zasnúbi? No, je zasnúbenia s Alisou. My sme sa konečne medzi sebou porozumeli a konečne sme sa dohodli. Oni sa strašne robili, len bol tam ten problém náboženský, ale konečne sa dohodli. Bože, aká hora ťažká mi spadla z pliec. Celý deň som chodil ako v sne. Ani som nechcel veriť, že už mám nevestu. A ako sa to stalo? Takto písal Nikolaj svojej mamke. Ja som jej odovzdal váš list a potom ona sa už nedokázala ďalej so mnou hádať alebo odporovať. Rozhodla sa porozprávať sa so svojou tetou ešte raz. Potom prišla ku mne do izby, ako do, a nie k nemu do izby, ale do nejakej takej spoločenskej miestnosti. Všetci nás nechali samých a prvé jej slova boli dobre, súhlasím. Iba Bohu je známe, čo sa vtedy so mnou dialo. Ja som plakal ako malé dieťa. A ona tiež. Už jej vôbec nebolo smutno. Jej tvár žiarila od vnútorného šťastia. Nie, drahá mamka, ja nemôžem vám opísať, ako som šťastný. A súčasne aj smutný, že nemôžem vás objať, lebo sme od seba teraz ďaleko. Celý svet zrazu sa pre mňa zmenil. Príroda, ľudia, všetci a všetko sa mi zdajú dobrí, milí a šťastní. Na celý život si
budúci manželia Nikolaj a Alisa zapamätali tento šťastný deň, keď sa udiala najradosnejšia udalosť v ich živote. Ani raz za 23 rokov spoločne prežitého života nezabudli na 8. apríl pozdraviť jeden druhého s dňom svojho zasnúbenia. Nikolaj a Alisa po tomto dni strávili spolu 12 nezabudnutelných dní. Chodili po poliach, navštevovali susedné zámky, prechádzali sa po okolitých horách a zbierali kvety. Okolo všade burlivo kvitla jar. Navštívili aj Alisin rodný Darmstadt, ktorý bol takisto v záplave kvetov a jarnej prírody. V rodičovskom zámku Alisa ukázala Nikolajovi svoje izby, kde prežila detstvo. V hlbokom mlčaní Nikolaj počúval svoju Alisu, ktorá so slzami spomínala, keď stala pri rodičovskom hrobe, pri hroboch rodičov, na ten šťastný čas detstva, keď obidvaja, aj mama, aj otec, ešte žili. Všetko do detailov bolo pre Nikolaja zaujímavé a všetko, čo sa týkalo života jeho milovanej, bolo pre neho vážne, dôležité. No, toľko. Môžem ešte? Keď si dobre pamätám, keď sme boli v Minsku, a tam je aj chrám, aj monastier za svätenictví svätej Elizabete, to je tej, to je? Nie, to je jej príbuzná, ale sestra. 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 Ja mám trošku chaos v tých menách, ale viem, že jej príbuzná, ale som bol sestra. Elizabeta. Ako? Alisa? Nie, to Alisa, ale Alisa, aha. Ona je Alisa a tá volá Elisaveta. Sestra. Jo, tak všelia volali Alisa, Alix a tak ďalej, že... No. Dobre. Teraz preklad. Minule sme skončili pri myšlienke takej prosbe Bohu, že Bože, nevzdiali sa od nás, neodchádzaj od nás, keď si pamätáte. No a teraz pokračuje ďalej myšlienka. Tuna. No, kto chce začať? Ani Pavla, môžeš? No. No, prísno nás predvarí. Dobre, stačí. Čiže my prosíme Boha, aby od nás neodchádzal, ale prísno nás predvarí. Skúste to preložiť. Aby nás predbehol. Prísne predbehol. Úplne doslova to znamená predbehnúť, hej, máte pravdu. To znamená, že ešte predtým, než my prídeme k tebe, ty príď k nám. Takto slovníko je vysvetlené, že predvariť znamená v rôznych veciach proste predbehnúť niekoho. Čiže ty Bože nás predbehni ešte skôr, než my vieme, ty z tebe tu príď k nám. Alebo buď známy. Dobre. Ďalej. Toto prísno je vždy? Hej, prísno ešte máme. Vždy. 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 Není prísno. Teraz a vždy. Hej, není prísno. Teraz vždy až na veky vekov. Není prísno i vo veky vekov. Amen. Dobre, čítajte ďalej. Približí sa nám vesť si. Tak. Približí sa nám, čo to znamená? Dobre, približ sa k nám. Približí sa vezdi svej. Približ sa vezdi svej, čo znamená vezdi? Všade, kde si, všade súci, áno, doslova. Svej znamená súci. Ty, ktorý si všade, približ sa k nám. Je to také zvláštne, to je všade a preto prosíme, približí sa k nám. Pretože
Boh je naozaj všade, okrem ľudskej duše, ktorá ho odmieta, alebo ktorá je nečistá. A preto my, že máme hriechy, musíme Boha prosiť, Bože, aj keď sme nečistí, očisť nás a príď aj tam, kde si doteraz nemohol prísť. Hej, Boh môže všade, okrem ľudskej duše, ktorá nie je na to pripravená. Hej. On sa tak dobrovoľne obmedzil Boh, hej, že nám dal slobodu a tá sloboda nesie so sebou riziko, že my nebudeme ochotní Boha prijať. A tam on potom Boh odchádza. Hej. Čiže preto musíme prosiť, Bože, približ sa k nám, hoci si všade. Hej, no. Dobre, ďalej. Čítate? No, skúsiť. Jakože so apostoli, ano. Tvojimi vsehda jesi. Dobre, výborné. Jakože so apostoli, tvojimi vsehda jesi. Jakože? Lebo. Ako? Ako? Tak, ako so apostoli, apoštolmi, tvojimi, si vždy. Hej. Čiže približ sa k nám a buď s nami tak, ako si vždy s apoštolmi. Hej, so svojimi apoštolmi. Dobre, a ešte... Alebo pani Olga, pridúšte. Sice i tebe želajúšim, so jediní sebe štedre. Tak, sice i tebe želajúšim, so jediní sebe štedre. Sice, teda, i tebe želajúšim, s tými, ktorí si ťa želajú, ktorí ťa želajú, že s tými, ktorí súhlasia, aby si k ním prišiel, so jediní sebe. Spoj sa. Hej, spoj sa, zjednoť sa, zjednoť seba s nimi. Hej, čiže, no a takto, ty Bože, aj všetkých tých, čo si ťa želajú, spoj so sebou. Hej, tak by sme to mohli preložiť na štedre ešte. No. Čo myslíte, čo to znamená ešte? Hej, a to slovo štedrý má dva významy. Jednak štedrý a ešte má to druhý význam. Aj milosrdný. Hej, je to také zvláštne, a tak sa to prekladá, že sa... Niekedy to má zmysel podľa kontextu. Niekedy to má zmysel, že štedrý a niekedy milosrdný. Hej, to sú pojmy, ktoré veľmi úzko súvisia. Aj ten, ktorý je ochotný rozdávať, ten je milosrdný. Hej, od nás. No, dobre. Dá, a tu ešte posledná veta, dá, môžete čekať. Ale? Nie. Nie, posunúte. Tak, dá, to je dá slovo ku plení tebe pojem. Dobre, stačí. Dá slovo ku plen. Čo znamená slovo ku plen? Zhromaždený, výborne. Dá znamená, aby zhromaždený tebe pojem. Tebe sme spievali. Tak, aby sme tebe spievali, aby sme teba ospievovali. Čiže približ sa k nám a buď s nami tak, ako si so svojimi apoštolmi, aby sme my zhromaždení dokopy teba ospievovali. Dobre. No ešte vyčtajte. Dobre, aby sme teba ospievovali a slavoslovím, čo znamená? Oslavovali Svätého Ducha. Svätého, čo znamená? Svätého. Najsvätejšieho. Ducha tvojho. Dobre, tak, no, výborne. No a teraz pesnička ešte. Dobre. Kto poslal? Dneska poslal pesničku Vlado Martinko z Devoče. Pravdepodobne, keďže nadpis bol po rumunsky, to spieva rumunské dievča, ale po grécky. Rumunské dievča? Rumunské dievčatko, po grécky. To musí znať po grécky. A už to naučí, a potom to nemusí vidieť. Je to úplne problematické. Šotána, kýbunk, Silvia, prosím ťa, zhasni sa to za sebou. Ďakujem. Modlitba za celý svet, kde prenasledujú kresťanov v dnešnej dobe, tam budú obrázky z toho. Yeah.
svete. No. Dostojno je Jakovo i sinu blažiti Jakovo rodicu Kristova ženu i predmetu ročnu ljudi mater Boha našeho. Česnišu ljube ubim i slavnišu ljube slavnenija srpim. Bez istrinja Boha slova ročuju, slušuju Boha rodicu tja veličajem. Slava Otcu i Svetom i Svetom Duhu i na njih Hristo i vikov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, blagoslovi. Molitva mi svjatih Otec naših, Gospodi Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. Spjevačka se volala Marija Koman. Prihozao tamo.